Košice opäť dokázali, že sú bežeckým mestom. Takmer 900 bežcov sa postavilo na štart už tradičného trojkráľového behu. Tento rok im prialo aj počasie. Teploty boli okolo nuly a bolo výrazne teplejšie ako po minulé roky. Všetko bolo úplne geniálne, ako teraz naozaj v Košiciach. Nemám žiadneho negatívneho slova. Bol to môj prvý beh trojkráľových v Košiciach. Bežalo sa dobre na to, že je zima. Vynikajúco, je tu množstvo fanúšikov na trati. Mal som ráno obavy, že bude chladnejšie a ten beh nebude taký príjemný, ale nakoniec sa ukázalo, že tá teplota, to počasie bolo super. Najrýchlejším bežcom trojkráľového behu sa stal Tibor Sahajda, ktorý vyše 5-kilometrovú trať zabehol za 15,5 minúty. Prvýkrát som tu bežal, trojkráľovský, atmosféra bola dobrá, pekná, no. Trať bola dosť taká kľukatá, že veľa tých zákrutostí, no ale tak, ako zhodnotím to, veľmi pekný pretek. No. Ako prvá zo žien do cieľa dobehla Romana Komarňanská. Trať zvládla za necelých 19 minút. Súčasťou podujatia bol aj beh pre deti a seniorov. Tí si zabehli 1 kilometer po hlavnej ulici. Počasie vyšlo vynikajúco, behalo sa perfektne a trať bola celkom dobrá. Behalo sa mi veľmi dobre, atmosféra bola veľmi príjemná. Behám už tu 4. rok. Som veľmi spokojná, aj počasie vyšlo. Treba zapájať aj tú najmladšiu generáciu a deti do športovania. A u seniorov naša myšlienka je asi taká, že zase poukázať na to, že aj v takomto vyššom veku je možno aktívne sa zapájať. Ako sa vám behalo? Dobre. Dobre. Nebola vám zima? Nie. Veľmi dobre, stihla som za 10 aj 40, či koľko som zbadala. A sme zo jazera Košických mučeníkov, klub dochodcov seniorov. Ondrej Behún, Telke.